hokej a florbal majú k sebe odjakživa blízko. Cíti toto prepojenie aj na vašej škole, kde veľa detí hráva za hokejovú Duklu Trenčín? Určite to prepojenie na našej škole je tým z toho dôvodu, že na našej škole sú hokejové triedy, chlapci prejavujú veľmi veľký záujem, na našej škole pracuje kružok 9 rokov a väčšina tých hokejistov sa chytá tohto záujmu hrať florbal a sú v ňom si myslím veľmi výborní. Juraj Matejka, bývalý kapitán slovenskej florbalovej reprezentácie, navštevoval práve túto školu. Môžeme od vás v budúcnosti očakávať aj ďalších talentovaných florbalistov? Pána Matejku poznám. Poznám, že teda má veľmi vysoké úspechy a veľké na vysokej úrovni. Myslím si, že na našej škole je dosť šikovných chlapcov, ktorí sa možno nevenujú florbalu, ale tí, ktorých poznám a sú u mňa na krúžku, ktorý teda funguje, ako som povedala, 9 rokov. Jedného chlapca mám určite šikovného, ktorý u vás pôsobí a možno budeme o ňom počuť. Myslím si, že budeme počuť aj to Timotej Kolár. Juraj, ako hodnotíš dnešnú návštevu na 7. základnej škole? Návšteva bola fantastická. Klobúk dole tuto pred učiteľkou, ktorá sa venuje teda florbalu, florbalovému krúžku. Tie deti má úžasné a je vidieť, že s nimi proste pracuje počas celého roka. Sú to chalani aj hokejisti, takže ono je tam vidieť tie návyky toho takého hokejového športu, ale na ten ich vek hrajú veľmi dobre. Na hodine telesnej bol nepárny počet žiakov, a tak si v závere hodiny neváhal obliecť si rozlišovačku a zahrať si s nimi modelový zápas. Boli medzi deťmi aj také, ktoré ťa počas zápasu obohrali? Samozrejme, som spotený, zahral som si parádne a veľa týchto akcií bolo takých, že ma obohrali a prešli cez mňa, dostali sme gól. Nemalo by sa to stávať v zápase, ale stalo sa, no sú šikovní.